Normálne nejak 1200 dolárov mám. Ja sa opýtam, že akú hudbu počúvame. Ja si však chrňov, keď máme 800 CD-čiek. Táto. Ok, ešte nikde aj nás. Táto, my už môžeme ísť. Ja už musíme ísť, lebo... Keď ten refrém. Ja to ja neviem. Všetci v dome, či ak to je? Ja chcem byť v dome. Ja chcem byť v dome. Ty chceš byť v dome. Ty chceš byť... Lolo chce byť v dome. Lolo chce byť v dome. Táto už je pripravený, či? Táto. Táto vás pozývame vedľa na našu šovku v poučnom znení našho monsterovci, ne? Tá poďme. Táto nám napísali do pizdárne, že ja vás nemôžem, ja proti tomu protestujem. Táto aj my protestujeme, ne? Také protestujeme. Tá protestujeme, lebo nám to tiež nepáči, ne? Nepáči sa nám to. Tam idú, ne? Teraz nejaký divák napísal, takže by mala Morika zmeniť imič, ne? Tá boli potera fotky, to ako by to mala zmeniť imič. Ako keby ona krása nebola, ne? Takže imič má zmeniť, ne? Tak ja som krása, ja som na seba hodal. Táto ma urazilo, ne? Táto si moja žena za 30 eur, ne? Má takto, ne? Slovačku si nenapúsaj, náš kúsaj je... Ja vám to vysvetlím, nie? Táto, že či by sme pokorní tam, nie? Sme pokorní, nie? Táto by sme pokorní. Táto by sme boli v tomhle pokore. Táto by sme pokorní. Táto bol som v tomhle pokore, nie? Táto zložil som tam pesničku v tomhle pokore. Táto by nepočula, to by nevedela hodou. To počula za ňu moje pesničky, tak by vedel, že v tomhle pokore zložil pesničku. Pesničku pre výšku. Hej, tak zložil som pesničku, nie? Normálne. Táto, dobre, niekto môže rozprávať, že v hornej pokore som nebol, nie? Táto nebol. Táto tam sme nebol. Táto v hornej som nebol, táto nie som pokorný. Táto, že som ja v hornej pokore nebol. Táto bol som ja v hornej pokore. Táto bol som ja v hornej pokore. Áno, táto dolná pokore je pokora, nie? Táto dobre sme boli. Táto, moja kapela, nie? Táto pripravený ste, nie? A nie? Táto, pustite nás režie ešte zjedný, nie? Ja by som to nevedela. Pozri, to sa je veľa. To neviem tak. Na pokoľa.